V usporiadaní olympijských hier v roku 1936 v Berlíne Adolf Hitler vidí veľkú príležitosť na propagáciu nacistického Nemecka. Potom, keď na hrách mal byť zakázaný štart všetkým Židom a Černochom, viaceré krajiny proti tomuto rozhodnutiu hrozia bojkotom. Hitler nakoniec ustúpi a povoľuje štart všetkým etnikám a rasám. Od 1. do 16. augusta 1936 sa v nemeckom Berlíne uskutočnia 11. letné olympijské hry. Väčšina súťaží sa bude konať na Rížskom olympijskom štadióne. Pompézna výzdoba športovísk ako aj celého Berlína je účelovo zameraná na propagáciu nacistického Nemecka. Nad štadiónom krúži vzducholoď Hindenburg. Na plutvových krídlach má namaľované symboly nacistického Nemecka, hákové kríže. Ich verkünde die Spiele von Berlin zum Feier der 11. Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet. Olympiádu z čestnej lóže otvoril samotný Adolf Hitler. Na hrách sa zúčastňuje 3961 športovcov zo 49 krajín. V histórii olympijských hier je to rekordná účasť. Najúspešnejším športovcom olympiády so 4 zlatými medailami je americký atlét čiernej pleti Jesse Owens. Na rozdiel od Ameriky, kde platí rasová segregácia, tu sa Owen cíti ako slobodný človek. 3 zlaté a 1 striebornú medailu získal gymnasta Konrad Frey, ktorý sa tak stal najúspešnejším nemeckým olympionikom. V domácom prostredí najviac bodov i cenných kovov nazbieralo Nemecko. Na letných olympijských hrách 1936 v Berlíne Československo reprezentovalo 190 športovcov, z toho 15 žien. Reprezentanti vybojovali 8 medailí, 3 zlaté a 5 strieborných. Výkon na kruhoch československého gymnastu Alojza Hudeca rozhodcovia ocenili najvyššou známkou celých gymnastických súťaží. Víťazstvo dosiahli ešte dvojice rýchlostných kanoistov, a to Vladimír Sirovátka a Jan Brzák Felix v súťaži C2 na 1000 metrov a Václav Motl a Zdeněk Škrlant v dvojkách na 10 kilometrov. So Slovákov grécko-rímsky zápasník v kategórii do 66 kg Jozef Herda z Trnavy skončil ako druhý. K striebru družstva sokolských gymnastiek prispela Matilda Pálfiová z Košíc. Tá v histórii ako prvá žena zo Slovenska získala olympijskú medailu. Vo výprave Maďarska bol členom zlatého vodopolového tímu rodák z Galanty Štefan Fazekáš, štartujúci pod menom Ištván Molnár. V Berlíne sa súťažilo na veľkolepých športoviskách a olympijské hry sprevádzal obrovský divácky záujem. Celú propagandu od príprava až po realizáciu mal v rukách Josef Goebbels. Novinkou bol televízny prenos, ktorý mohli sledovať diváci v kinosálach po celom Berlíne. Rádiová sieť pokryla 41 krajín. 1-0 für Italien. Predseda organizačného tímu 11. olympijských hier 1936 Karl Diem zaviedol symbolickú štafetu s olympijským ohňom priamo z Olympie. Tá sa stane súčasťou všetkých budúcich olympiád. Diem tiež poveril režisérskú hviezdu nemeckého filmu Leny Riefenstahlovú, aby tieto hry zdokumentovala. Výsledkom je unikátny film Olympia.
Pri jeho výrobe sú využité efektné kombinácie umelého a denného svetla, trikové zábery či kamery na vozíku, pohybujúcom sa na koľajniciach. Riefenstahlová priamo na štadióne dala vykopať 6 kamerových šácht na snímanie športovcov oproti oblohe. Unikátne zábery získala aj tým, že skokanom a maratóncom počas tréningu upevnili na telá kamery. Tiež poprvý raz pri skokoch do vody použila kameru pod vodou. Film bol uvedený v dvoch častiach. V roku 1955 skupina hollywoodskych režisérov ho vybrala medzi 10 najlepších filmov, aké boli kedy natočené. Aj vďaka filmu Olympia sa Leni Riefenstahlová zapísala do histórie ako jedna z najväčších režisériek.